Každý rodič si dnes kladie otázku, ako svoje dieťa naučiť cudzí jazyk. Myslím, že žijeme v takej multikultúrnej dobe, kde každý z rodičov chce, aby dieťa ovládalo aspoň jeden svetový jazyk. Ako to urobiť tak, aby sme vlastne nezasiahli do toho vývoja dieťaťa negatívne, ale práve opačne, aby sme ho k tomu motivovali, je práve tá cesta, že to urobíme v tom rannom období. Dieťa tak, ako si rozvíja tú svoju reč, ktorú má materinskú, rovnako dokáže poňať ďalšiu oblasť, ktorá je vlastne nejakého cudzieho jazyka. Keď si predstavíme, tak máme nejaké myslenie, ktoré sa nám rozvíja a myslenie s rečou sú veľmi úzko spojené. Takže práve tie malé detičky, hoci ešte nám nevedia povedať, čo sa všetko naučili, tak si vlastne tie poznatky ukladajú a v určitom období toho svojho vývoja zrazu nám dieťa začne hovoriť. Ja mám sama takú vlastnú skúsenosť so synom, kde sme neriešili jeho angličtinu, ale to, že jeho staršia sestra chodila na kurzy a počúvali sme dennodenne CDčka, nám prinieslo taký efekt, že naše dieťa v 15 mesiacoch tak ako začalo rozprávať, tak zrazu nám počítalo, hovorilo o zvieratkách a všetko išlo plynule tak po slovensky ako po anglicky. Takže sa jasne ukázalo, že už len tým, že dieťa napočúva tú reč, zrazu dokáže urobiť veľký pokrok. Keby sme mohli hovoriť o psychologickom hľadisku, tak jednoznačne platí, že potrebujeme rozvíjať myslenie dieťaťa, a to aj zo spojitosti s rečou, a chceme dosiahnuť takú jazykovú spôsobilosť. A to je o tom, že potrebujeme sluchové rozlišovanie, čo nám pomôže tým, že dieťa bude napočúvať reč, už v tom útlom období si zvykne, že je nejaká reč, ktorá inak plynie, ktorá inak znie. Samozrejme, že rozvíjame slovnú zásobu, rozvíjame jeho schopnosť kombinovať rôzne slova a tým vlastne môžeme dosiahnuť to, aby jeho pamäť zapracovala, aby si všetko zapamätala. No a keďže všetky výskumy hovoria, že to, čo dieťa naozaj v tom rannom období vloží do svojej pamäte, že to tam udržíme veľmi dlho, tak dáva to tejto metóde pani Helen Doron jednoznačne za pravdu, že keď dieťa začne v rannom období, tak tie poznatky si môže udržať a veľmi prirodzene nabieha vlastne reč. Interaktívna metóda, ktorou sa pracuje na hodinách Helen Doron, veľmi vyhovuje deťom od toho útleho veku, naozaj hlavne po to predškolské obdobie. Je to v tom, že dieťa spojí hru, spievanie, riekanku, pohyb, k tomu má nejaké pekseso, k tomu proste neustále strieda činnosti. Sama som sa bola pozrieť na tejto hodine a naozaj som videla, že sa berie do úvahy to, že dieťa sa dokáže sústrediť 5-10 minút, za každým sa mu zmení činnosť, že sa podporuje jeho pamäť tým neustálym opakovaním, lebo vždy sa vraciame k tomu, čo sme sa naučili, plus si pridávame nové poznatky. A čo bolo pre mňa asi veľmi dôležité, že deti z toho mali radosť. Nevidela som dieťa, ktoré by sa neusmievalo, ktoré by naozaj neprežívalo príjemné obdobie a príjemnú hodinu. A tým pádom vlastne nemusíme ako rodičia dieťa vôbec strkať do niečoho, čo nechce, ale práve opačne, samé je motivované na to, aby s radosťou prijímalo nové poznatky. Deti, ktoré majú nejaké špecifické potreby, napríklad v školskom veku, ťažko sa im číta, tak táto metóda je pre nich naozaj vhodná v tom, že sa im striedajú činnosti, nemusia pracovať len s písomným materiálom, ale sú podporené, všetky ich zmysly sú zapojené do toho, aby sa naučili cudzí jazyk.